Rozcvičovacie desatoro, natiahnutie hamstringov. Výpadová pozícia, ideme natiahnuť hamstringy, inými slovami zadnú časť našich stehien. Nie je to príjemné natiahnutie, nemali by sme si pri tom ublížiť, to chcem podotknúť. Mali by sme to robiť len do takého momentu, dokedy cítime určitý diskomfort, ale nemalo by to byť niečo, čo by nám malo ublížiť. Čiže nastavenie je nasledovné. Chodidlo mierne predsunieme smerom dopredu, dáme sa na špičku a pohyb budeme začínať tak, že koleno sa bude dopínať a náš trup, naša panva pôjde smerom dozadu, zadok, náš trup mierne dopredu, koleno sa bude dopínať. Tu budeme cítiť, že už ďalej sa pohnúť nemôžeme, bude nastávať natiahnutie hamstringu, následne do fázy uvoľnenia. A znova. Zadok dozadu, trup jemne dopredu, koleno sa dopína, cítime natiahnutie, nezotrváme pri ňom veľmi dlho. Znova myslíme na to, že keď ideme pred tréningom toto cvičenie, nechceme ho robiť dlho, pretože potom ten efekt utlmuje tie svaly a nepripravuje ich na tréning.